Sme žiacky školský tím Eko Marcelka a dneska by sme vám chceli predstaviť niečo, čo sme vytvorili vlastnými rukami. V škole sme sa často rozprávali o tom, aké by bolo super, keby sme mali miesto, kde by sme sa mohli učiť vonku. Nie v triedách, ale v prírode na čerstvom vzduchu, kde to všetko pôsobí úplne inak. A tak sme sa rozhodli, že si takéto miesto vytvoríme. Začali sme tým, že sme si spolu sadli a premysleli si, ako by mala naša vonkajšia učebňa vyzerať. Navrhli sme si ju, rozdelili úlohy a pustili sa do práce. Niektorí rezali drevo, merali alebo organizovali materiál. Bola to makačka, nie vždy nám všetko vyšlo na prvý pokus, no naučili sme sa spolupracovať a to nás bavilo najviac. Keď sme ju dokončili, mali sme obrovskú radosť. Zrazu tu bol priestor, ktorý sme si sami postavili. Lavice, stoly aj tabula. Už sme tu mali hodiny výtvarnej, čítali sme knihy, učili sa biológiu a niekedy tu len tak sedíme a rozprávame sa. Ale učebňa nemá strechu a to je dosť veľký problém. Keď prší, musíme hneď utekať dovnútra. Keď svieti slnko, je tam tak horúco, že sa tam nedá vydržať. A niekedy, keď fúka, tak nám lietajú zošity vzduchom. Je nám ľúto, že nemôžeme túto učebňu využívať tak, ako by sme chceli. A preto sme sa rozhodli vytvoriť zbierku Strecha na vzdelanie. Chceme poprosiť vás, rodičov, starých rodičov, kamarátov a vlastne kohokoľvek, kto verí v dobré veci, aby nám pomohol. My sme do tohto projektu dali náš čas a úsilie, ale strechu sami nezvládneme. Preto potrebujeme financie na materiál, na konštrukciu strechy a na niekoho, kto nám pomôže s jej odbornou montážou. Túto učebňu sme nevytvorili len pre seba. Chceme, aby tu zostala aj pre ďalších žiakov, ktorí prídu po nás. Aby aj oni mohli zažiť hodinu, kde počuť vtáky a listy šumieť v korunách stromov. Nie len zvuk zvončeka v triede. Ak nám viete pomôcť, budeme vám veľmi vďační. Každé euro sa počíta, a to doslova. Spoločne môžeme dokončiť to, čo sme začali. Ďakujeme za strechu pre našu učebňu.